Ahojte, vítajte pri ďalšom z mojich videí na kanáli Estéholik. Dnešné video bude venované mojej aktuálnej nočnej pleťovej rutine, dlhej, nekonečnej, mojej. Takže začneme čistením a pokúsim sa teda byť rýchla, stručná, ale keby ste videli, koľko je tu predo mnou produktov, tak videli by ste, že to nebude jednoduché. Ale keď sa večer teda odličujem, tak stále používam môj Garnier Essential Sensitive odličujúci, teda upokojujúci odličovač 2 v 1. Mám už asi štvrtú fľašu, je super, úplne mi vyhovuje. Myslím si, že je to aj lepšie ako všetky možné nejaké micelárky, ktoré som mala, pretože je šetrný, je neparfémovaný, odličí aj oči, prvý nátier si s ním môžem dať dole, teda aj na tvári, je proste super, nestojí veľa, je ho tu dosť veľa, takže asi preto si už kupujem, hovorím, 4. 5. fľašu, takže to je tento. A potom ide môj olejový čistič, tuto je naliatý olej Balea, čiže s tým si vyčistím pleť a po ňom ide klasický taký na vodnej zložke čistič na gelovej, toto je Low pH Good Morning Gel Cleanser od Cosarexu, nič sa veľmi nezmenilo. Ak nejak ma výraznejšie trápia nejaké upchaté pory alebo nejaké zápalové procesy prebiehajú, tak namiesto tohto gelového od Cosarex si dávam Sunday Riley, ale v podstate už ho chcem domíňať, ako nie, že by nebol zlý, je dobrý, ale mám pocit, že už ho mám dosť dlho a že by bolo už dobré ho minúť. Je mi to ľúto vyhodiť, myslím si, že tam nie je nič také, čo by sa mohlo pokaziť, ale vidíte, aj preto nie je dobré mať proste strašne veľa tých produktov, pretože nestačíte ich potom rotovať v tej jednotlivej rutíne a ja neznášam veci vyhadzovať. Týka sa to aj potravy na čohokoľvek, čo sa má spotrebovať. Takže aj s týmto to úspešne teda dobojujem bez toho, aby som proste poslednú mililiter vyškrabem a nevyhodím to. Takže toto je Ceramic Sleep Clay Cleanser od Sunday Riley. No alebo, keď teda sa chcem zvlášť rozmaznať, tak namiesto tohto olejového použijem tento môj balzam od Hey Mish. Veľmi milovaný a ľúbený, ale ako som už hovorila v mojej pleťovej rannej rutine, ktorú si môžete pozrieť, tak si ho šetrím. Takže buď tento Hey Mish v kombinácii s tým, alebo zasa s týmto v druhom kroku. Takže to by sme mali čistenie. No, po čistení zasa sa to budem snažiť tak nejak rozdeliť. Ak mám večer anti-agingu, anti-agingu, ale bez tretinoinu, tak idem v podstate zasa s mojím tonikom Premium Hadalabo Hyaluronové tonikum. Do tohto si môžem už dať aj bufet rovno zmixovať, len vyslovene preto, aby to bolo rýchlejšie naniesť teda na tvár, potom iba na čelo, iba okolo očí a môžem aj nad vrchnú peru si dať argyrelín, už mi končí. A ja si myslím, že práve argyrelín je spôsobilý alebo zodpovedný za to, že ja som úplne tak nemohla ani, teraz viete už, že mám botox, tie, ktoré ma sledujete, ale nemám ho nejak veľa, dnes je už nejaký 8. deň a vidíte, že môžem sa stále zamračiť, môžem stále v podstate, neviem úplne tak pohnúť s touto oblasťou, ale proste nejaká mimika tam ostala zachovaná. Ale aj práve preto, že úplne som tak nevedela sa dobre zamračiť, myslím si, že to môžem pripísať tomu argyrelínu, takže za mňa, ak vás toto trápi, že máte nejakú nadmernú dynamiku svalov, určite ho vyskúšajte a vyskúšajte ho napríklad aj s dermarollerom, a uvidíte, či to bude mať nejaký efekt, ako myslím si, že za tie prachy to rozhodne stojí, u mňa to teda efekt malo, ale samozrejme, že je neporovnateľný s botoxom, ale ak sú také nejaké začínajúce mimické vrásky, lebo mnoho dievčat nevie sa toho zbaviť tej mimiky, aj vo veľmi mladom veku už majú vlastne výrazné rýhy, už som to hovorila viackrát, myslím si, že toto je vecička, ktorá stojí za vyskúšanie. Takže idem s ňou na tie oblasti, ktoré som spomínala. A potom prichádza moja nová láska, táto esencia kráľovská, medová s propolisom, bohatá od Skin Food, je veľmi hydratačná a zvláčňujúca, sú tam same dobré veci, úplne minimálne
množstvo nejakých zložiek, ale naozaj vysoký podiel medu, propolisu. Je to úplne luxusné balenie, je to sklenená dozička, fľaštička s takouto pipetkou, ale s veľmi dômyselným teda balením, do ktorého sa úplne teda zamilujete, pretože ten pohyb, ako vy odtočíte, vlastne vidíte, keď to zavriem, tak sa tento taký vrchnáčik zavrie a keď to otlačím, tak práve to teda, neviem sa vykoktať, ale práve to, že chodí táto vrchná časť tejto pumpičky, tak to vlastne vám naberá už rovno do tej pipetky objem toho. To znamená, že nemusíte tak ako pri ordinári máte také klasické teda pipetky, ktorými si vlastne týmto, že ich stláčate, tak vám to tam vcucne ten produkt. Toto je dômyselné, toto ho naberá samo. Je to úžasné, to sérum je veľmi, možno niekomu sa bude zdať trošku lepkavé, ale je výživné, ten pocit lepkavosti neostáva na tvári. Ale nechcem zachádzať do podrobností, lebo toto nemá byť recenzia o tomto produkte a použila som ho zatiaľ okrem toho veľmi málokrát na to, aby to bolo zatiaľ na objektívnu recenziu, ale úplne neobjektívne som sa do ňoho zaľúbila na prvé videnie a použitie, ale hovorím podrobnosti neskôr. Takže idem s týmto sérom, potom okolo očí si dávam klasicky teda EGCG, od Ordinary a zmiešané teda so skvalánom. No a tu už v podstate toto je veľmi, veľmi výživné, takže nepotrebujem toho veľa, takže už si dávam iba oleje a to je môj, počkajte, to je skvalán a ešte môj rosehip oil, čiže šípkový olej, takže znova nejaké dve kvapky šípkového, dve skvalánu, tak toto pomákam v prstoch a popritláčam teda na celú tvár a to je už vlastne môj večer anti-agingu a ešte ho zakončím tým, že na krk a dekolt si dám tento mystický balzám od A-Lab, ktorý mám teda zatiaľ jeho vzorku od kamarátky, veľmi výživný, luxusný a na krk a dekolt mi ohromne vyhovuje, takže na tie zóny ide ten. Takže to sme mali večer anti-agingu, druhý večer venujem exfoliácii. Už to tu mám pomixované všelijako, ale budem sa snažiť teda nachádzať dobré produkty. Stále ešte mám môj BHA Blackhead Power Liquid od Cosarexu, vynikajúce BHAčko, kto zháňate dobrý objem BHA, toto má 100 ml, 16 eur to vychádza, alebo tak nejako, myslím si, že super pomer cena výkon, ja som s ním veľmi spokojná, je aj upokojujúce, nedráždi ma, neirituje, robí čo má, výborné BHA. A toto AHA od Ordinary 7% takisto, čiže znova táto kombinácia je fajn. Keď to domíňam, chcel by som troška experimentovať, ale teda o tom podrobnejšie niekedy neskôr, čiže chcem vyskúšať teda nejaký troška iný prístup k exfoliácii, takže ale o tom vám dám potom vedieť. Zatiaľ teda fičím na tejto kombinácii, to znamená najprv BHA 20 minút počkať, potom aha 20 minút počkať a potom buď si dám nejakú masku, takúto nejakú výživnú od Skin Food alebo nejakú sheet masku, prosto niečo, čo už mi doplní vlastne hydratáciu a znova rôzne si to tak nejak namixujem, na čo mám práve chuť a tuto by som znova chcela upozorniť na to, že je naozaj dôležité poznať svoju pleť, poznať svoje potreby, poznať to, čo vám chutí, čo vám robí dobre, mať nejaký objem vecí, ktoré máte, tak ako máte vo svojej chladničke, v podstate nejaké veci, ktoré máte radi a nejako obmieniate, tak to isté vlastne platí aj pre vašu kozmetickú nejakú poličku a vyberajte si vlastne vždy teda podľa toho, na čo máte chuť a čo vám robí dobre a mixujte si, robte si, varte si svoje vlastné jedlo pre svoju vlastnú tvár a myslím si, že tak získate nejaké najlepšie účinky. No takže dám si buď znova toto, ak mám na to chuť, alebo si dám bufet a argyrelin, prosto už niečo také nedráždivé. Môžem použiť aj, kúpila som si nový taký nočný krém, keďže nejaký ako nočný som nemala. Väčšinou som sa sústredila iba na také upokojujúce, reparačné, základné, neparfumované krémy, takže trošku som si vyhodila z kopítka a vrátila som sa k Rioru s ich prípravkami, s mnohými.
som veľmi spokojná a sú to, majú úžasnú biochemičku, ktorá, s ktorou som pozerala aj jeden rozhovor, je to veľká odborníčka, takže ak si vyberiete nejaké produkty od Rioru, určite nešliapnete vedľa, pretože majú naozaj veľmi veľa, veľmi dobre naformulovaných produktov a toto je jeden z nich, si myslím. Ešte aj také vypínacie nejaké sérum som od nich používala, alebo čo to bolo tiež veľmi fajn. Takže toto je ľahký krém s kyselinou hyaluronovou, s kmeňovými bunkami, je tam avokádový olej, takže je taký trošku, napriek tomu, že je tam avokádový olej, čo znamená, že by bol taký výživnejší, stále je dosť ľahký, mne neobcháva pory, robí mi dobre. Čiže buď si dám ten a okolo očí, už som asi hovorila, že teda len kombinácia z kvalánu u mňa a EGCG od Ordinary a ešte šípkový olej prípadne, ale viete, že idem okolo očí aj s bufetom, aj s argirelínom, čiže môjmu očnému okoliu sa dostávajú tie aktívne látky, aj s tretinoínom tam idem, čiže nevidím ja už nutnosť nejakú kupovať si separátne na to produkt, ale znova hovorím, o tomto môžem urobiť video zvlášť. Takže to by sme mali exfoliáciu a poďme na ďalší večer a to je večer s tretinoínom. Keď mám večer s tretinoínom, tak si pleť teda vyčistím a nanesiem si na ňu tú základnú hydratáciu a to je moje Premium Hada Labo Tonicum. Ak mám chuť znova, dám si aj bufet aj argirelín, ak sa mi chce. A potom počkám, aby už pleť teda nebola nejaká veľmi vlhká a vtedy si zmiešam akretín aj s týmto nočným krémom od Rioru. Dôvod na to je ten, že nechce sa mi už tak veľmi dealovať nejak so šúpaním a aj tak sa akože sem tam teda už šúpem, ale je to také jemnejšie, ak ho rozriedím s krémom, takže urobím to, nechám to pol hodinu pôsobiť, potom si nanesiem ďalší taký reparačný ochranný krém Cica Cream. Čiže buď tento, alebo ak už cítim, že ho nepotrebujem, že tento krém mi stačil s tým akretínom po tej pol hodine, tak si dám už iba Neutrogenu Hydro Boost gel ako takzvanú spaciu masku. To znamená, aby sa nejaké ďalšie veci, ktoré som naniesla predtým z tej kože, neodparovali a aby to pekne vlastne hralo s tým tretinoínom a aby som si nejako príliš po košku nedehydrovala. Takže to je tretinoínový večer. No, ďalší večer je s niacinamidom a s kyselinou azelaovou, to znamená zasa, tak ako predchádzajúce večery, aplikujem svoju hydratačnú rundu, čiže svoje tonikum Premium Hada Labo, je nezničiteľné, nedá sa minúť, pol roka furt ho mám, čiže je to špičkový produkt, ak hľadáte kyselinu hyaluronovú, naozaj Hada Labo sa oplatí. No a potom si dám, zmiešam ho vlastne rovno to Hada Labo s niacinamidom, lebo tak sa mi to teda lepšie aplikuje, som zistila. A natriem si rovno hráškovú veľkosť, teda objem hrášku kyseliny azelaovej na celú tvár. Ošetrím si očné okolie, aby som si už teda mala pokoj a aby bolo ošetrené a nejak mi tam ako neschlo alebo tá hydratácia z neho neodchádzala a zvyšok nechám pôsobiť minimálne pol hodinu a idem buď s mixou Rich alebo s mixou Light zasa, čo vyhodnotím, že je pre mňa lepšie. O týchto krémoch som písala chlebík s masielkom, základná vec pre našu pokožku, takže odporúčam všetkými desiatimi každému, sú to naozaj dobré krémy a tiež obsahujú niacinamid, takže pekne hrajú s tými ostatnými produktami. No a to je vlastne večer niacinamidu a kyseliny azelaovej, ktorý u mňa rieši ešte nejaké možno zápaly, nejaké pigmentové škvrny, keď sa mi niečo teda urobí a ostane tam niečo, taká pozápalová hyperpigmentácia, takže to je tento večer. A posledný večer je možno taký, kedy sa venujem nejakým ako takým špeciálnym veciam, alebo buď chcem niečo rôzne teda pomixovať, alebo niečo vyskúšať. A špeciálny večer je pre mňa napríklad aj s aloe.
vtedy tiež akože veľmi nejako nemixujem, pretože aplikujem si všetok svoj anti-aging, nejaké také upokojujúce séra, výživné sérum, proste argyrelin, bufet a zmiešam potom alu so skvalánom a so šípkovým olejom a to si nanesiem, ošetrím si očné okolie a to je všetko. A ak mám pocit, že by tam bol potenciál, že by moja koža mohla byť dehydrovaná, tak to ešte opäť zacapnem vrstvičkou Neutrogena Hydro Boost Aqua Gel, ktorý mi slúži ako sleeping pack a som s tým spokojná. Povne som používala krémový, teda gelový krém, gel krém a ten som aj chcela, aby mi znova kúpila kamarátka, pomýlila sa a kúpila mi tento gel, ale aj tento gelový je veľmi dobrý, čiže neurobíte krok vedľa ani s ním. Zdá sa mi, že trošku ako by ho viac tak naparfémovali, ale nie je to nepríjemná vôňa, takže idem buď s tým. A znova sa sústredím na to, čo je nejaké také primárne dôležité pre ten môj face, čo potrebuje. Ak je to hĺbkovo si vyčistiť pory, tak znova idem vlastne s postupom, o ktorom som už hovorila, teda separátne, a to video si môžete pozrieť, ako si vyčistiť pory do hĺbky, to znamená BHA, AHA, bahenná maska, olejový čistič, a keď si už takto vyčistím pleť, tak znova vyhodnotím, čo si chcem dať. Väčšinou už je to úplne niečo jednoduché a žiadne aktívne veci si nedávam, čiže žiadny tretinoín, žiadna ala, žiadny skinoren, žiadne takéto veci, už len proste nejaká perinka, vankúšik, papučky, to znamená takéto nejaké propolisové sérum, bufet, argyrelin, kyselina hyaluronová, hej, alebo tento nočný krém, oleje a takéto veci. Takže to bola moja updateovaná, aktualizovaná nočná pleťová rutina. Jaj, a ešte, čo sa týka špeciálneho treatmentu, skoro by som bola zabudla, dvakrát do mesiaca si robím intenzívny treatment, teda intenzívne ošetrenie s akretinom. A to spočíva v tom, že keď si pleť vyčistím, osuším, urobím si kúru s dermarolerom, nanesiem si akretín, počkám pol hodinu a potom si nanesiem všetko, čo najupokojujúcejšie na zemeguli existuje. A určite tam musí byť Sika krém. Tento je konkrétne od Mixy. Domínala som svoj La Roche-Posay, ktorý je výborný, ale je drahší. Tento je fantastický. Úplne sa s ním pačmem, strašne veľa si ho teda dávam a potom aj na druhý deň po tejto kúre, väčšinou túto dermarolerovú kúru s akretinom, keďže je dosť náročná, ale aj veľmi efektívna, tak vždy si ju zadelím nejak tak v mesiaci, že viem, že ten nasledujúci deň nemusím nosiť make-up a môžem celý deň sa patlať s týmto a reparovať tú pokožku. A potom viem, že ak mám niečo niekde ísť, do práce môžem ísť, ale nešla by som, ja neviem, na niečo, kde potrebujem vyzerať dobre ako na reálnom svetle a face to face, oči v oči niekomu, ale v televízii to nevidíte, keď mám trebárs aj nejaké šupinky pod make-upom, takže to je OK. Čiže toto je asi taký špeciálny treatment, alebo potom teda špeciálne ošetrenie, alebo potom rôzne typy masiek si dám. Veľmi by som sa chcela vrátiť k maske hydratačného Drioru, lebo bola fantastická, ale presťahovala som sa na taký obchodík, kde veci od Drioru predávali. Nemám pod nosom, čiže už musím vynaložiť na to viac námahy sa k tomu dostať, ale to bola veľmi dobrá maska, bola som s ňou spokojná. Takže asi takto vyzerá moja aktualizovaná nočná pleťová rutina. Ak vás niečo zaujalo, tak mi dajte vedieť a teším sa na vás pri niektorom z mojich ďalších videí a želám vám samozrejme, aby ste mali krásnu a zdravú pleť a keby sme sa už nevideli, tak vám želám aj krásne Vianoce. Ahojte!